Ok, takže vítam u ďalšej epizódy natajného internetového glossáru aktualít. Za posledné 2 týždne som zistil, robil som jedno veľké zistenie. To je, že som absolútne neschopný, pokiaľ nemám drogy. Drogy na produktivitu. Nie hociaké drogy, nie som fetka za sekúnd. Za posledný mesiac som jediné, čo som spravil produktívne, tak sa dialo vtedy, keď som bral Semax. Semax je fakt skvelý. Niektorí ľudia hovoria, že je proste koup, že proste nefunguje tak, jak má, ale nefungoval veľmi dobre. Ja som z neho mám veľkú radosť, som si ho kúpil málo, za veľkú cenu, takže mi nevydržal dlho. Toto je nejak druhý pokus tohoto videa, čo natáčam práve, lebo prvýkrát som neťukol tlačítko nahrávať. Veľmi vtipné. A k tomu sa nachádzam na poli. Bol som v lesíku, ale som veľmi fúkal, takže som sa teraz schoval pred kliky. Tak aktuálne už viete celú moju lokáciu, viete, kde bývam, vďaka tomuto záberu viete, kde bývam. Takže dúfam, že si to užijete. Dobre, takže 2 týždne som bol u priateľky, takže všetko, čo som dokázal za ten čas, aj keď som mal v pláne proaktívny veľmi moc, dokázal som, že robil som 2 zadania do školy. Napísal som jedny poznámky do školy. Mal som strašne veľa sexu. To je všetko. Proste jediné veci, čo som robil, tak boli do školy. Zo všetkých vecí. Do školy. Zo všetkých vecí, čo som mohol robiť, som robil do školy veci. A myslel som sa. Neviem, čo sa dá robiť. Bol som aj produktívny. Aj keď som chcel niečo robiť, ja som bol proste tak high na oxytocíne, proste tak love drunk, sa tomu povie, že som nebol schopný. Ne, proste som bol úplne zbytočný. Je to dobrý pocit, ale zároveň sa cítim zle kvôli tomu, že nič nerobím, že som proste zbytočný. Ale zároveň hormóny šťastia, toto je tvoj biologický purpose. Takže tak. Ale mám aspoň nové vlasy, I guess. Sú ostrihané aj nafarbené. Bola to čierna, teraz to vyzerá ako červeno-hnedá kurva. To je jedno. Počkaj. Celý je proste kontrast. Takže dúfam, že tam nejaký je. Povedzte si sami. Dúfam, že moc vám nefúka do toho mikrofónu, inak budem smutný. Nahrávam, dobre, to je hlavné. Dobre, takže späť k tým drogám. Som absolútne neschopný bez nich. Takže musím počkať, kým mi dojde výplata, tak si môžem objednať modafinil. Ale zvažujem, že k tomu pridám aj nejaké amfetamíny. Akože ADHD medikácia. Lieky na ADHD. Akože Adderall, Vyvanse alebo tak niečo. Lebo modafinil mi možno by fungovať, možno nie. A už fakt nechcem čakať, ako na to byť produktívny. Mohol by som to dokázať bez toho, ale to dokážem som slabý kokot. Ale tak zoberiem každý trik v knihe, ktorý môžem, ne? Prečo nie? Takže asi nájdem nejakého vendora, ktorý bude mať aj tieto amfetamíny. A tie tam k tomu prihodím, aby sa mi lepšie darilo, aj keď oni supresujú apetít, takže už budem absolútne chudý kokotka. Ale tak čo sa dá robiť? Nie to nejak často? Dúfam, že nie. Tak dúfam, že ten modafinil, že ma zachráni. Proste ja už budem proste aj vejk celý deň a nebude sa mi chcieť spať. Ak tam k tomu kofeín hádam, aspoň niečo vtedy urobím, lebo on funguje tak 60% ľuďom, on funguje najviac u tých ľudí, ktorí sú spánkovo deprimovaní. Ale to je jedna vec, čo ja nie som, ja mám proste strašne dobrý spánok, to je jedna vec, na ktorú som fakt hrdý, že proste viem spať. Že ja proste rád spím a mám dobrý spánkový režim. Je to asi aj dôvod, prečo som vysoký. Že som to proste nezanedbával ako decko, som proste buvinkal často. Takže tak. A ako ďalšie k tomu rozhodne prehodím tu nejaký time. Na nižších dávkach hodám, vidíte, že nemám žiadne cystic akné. Proste mám malé bumps, kokot. Neviem, jak sa toho zbaviť bez Accutane. Akože samozrejme, že viem, sú tu retinoidy, proste by som mohol ešte dávať si krémky, ale ja chcem niečo rýchle, niečo jednoduché, bezstarostné a nemá to side efekty, to sú hrozné. Budem si musieť natierať pery a natierať ruky, to fakt zvládnem. Budem trošku suchý. Suchý kokot, som aj tak.
Takže pokiaľ si vyčistím pleť, tak podľa mňa ascendem. Dal som si samoopalovací krém. Zistil som, že je to moc drahé. Pokiaľ chcete kvalitný krém, je to moc drahé. A pokiaľ máte peniaze, tak si to musíte dávať tak každý druhý, tretí deň, ak to nemá zmysel. A ak si to chcete dávať, že nielen na tvár, ale na celé telo, aby ste proste nemali proste čiary, jak priebaní, tak proste vám vystačí ten jeden krém na 3 použitia, na celé telo. A dneska sa mi to dávať iba na tvárom, nechcem byť kokot. A hlavne ak cvičím vo fitku a potom si priložím takto mám ruku k tvári a potom ruka je biela, ja som hnedý a oranžový teda z toho skôr. Tak to vyzerá na piču. Ale ma to celkom trochu, že fraudujem. Takže ak si to si na telo, je to hlavne strašne časovo otravné, ty kokot. Musíš sa posprchiť a potom hodinu sa iba natieraš jak priebaný. Je to nudné kokot. Ako vyzerá to dobre, ale je zbytočné. Takže preto si objednám radšej GHCU a MT1 z Číny. A ty si objednám, takže to budem dávkovať. A na flete, a ako náhle to začnem, nalodujem, to MT1, tak sa budem opalovať. A niekto, kde si pamätá, tak vie, že ja som bral MT2, len z tej som sa vyhádzal. Nie, že vyhádzal, ale akože flaky som mal hneď po prvej dávke, čo znamená, že som na ním citlivý. Takže možno aj na MT1, tak ho predám, kto vie. Alebo ak nie, tak ja fakt neviem, ako sa opalím. Fakt, že netuším. Beta-karotén možno robím na to research, že to by som mal asi robiť ako prvé, len som kokot. Bavím na peptidy, sú fakt zabalné. Čo vám to poviem? Moja recenzný infrast je jediné, čo sa pozerám celý čas, ako sa natáčam inak. No fakt. Kúpim si možno aj BB cream, nech trošku že fraudujem make-upom. Vyčistím mi to pleť a budem proste vyzerať ako frajer. Som nejak vonku, ja som si nedal opalovák. Nedal som si opalovací krém. Proti opalovaniu, nevadí. Teraz si kazím pleť. Aktuálne, ako tu sedím. Tak nevadí. Aký je to istý. Dám k tomu teda aj to GHCU, na to, aby mi vyčistilo tie jazvy od akna. Lebo to aké to nerobí. GHC to robí, takže tak. Takže potom by som mal dosiahnuť ten clear skin. Mohol by som ascendovať na pekné, ak si udržím takéto pekné vlasy. Také farebné vlasy. Potom by som mohol byť aj trinármi. A potom, neviem, život by mohol byť lepší, asi. Zubka čo? A zrás sme si. Nevedeli, to fraudujeme cez filtry na TikToku. To je jediné, čo nás zajíma. A diaretikum si nejaká k tomu prihodím k tým drogám. Aby som bol proste depleted celý čas. A nemusel som jesť potasím, skôr len banány, že mám strašne veľa banánov. Akože keď som v škole teraz nie. Teraz som nejedol nič. Hej, to je ďalšia vec, z tie 2 týždne som proste nejedol nič. Som schudol podľa mňa, ja sa bojím vážiť. Bojím sa odvážiť, aby som bol schudol. Čo nie je dobré, keď balkujete inak, to akože vám poradím takto. Nemyslel kurva jedlo, mňa tak nebaví jesť, to je strašná pičovina. Ešte aspoň ušetrím na rete. Nemusím píchať retu, lebo ja fakt mám nízky apetít, naturálne strašne nízky apetít mám. Tak fun fact, vždy keď narobím side profil, alebo iba tak sa fotím, tak potom sakujem Inhyoid, čiže vlastne táto pičovinka. Takže zložite sa, alebo takto. Tak toto proste robím, keď sa fotím, lebo vyzerám tak krajšie a mám tak napíše postavené hrdlo, že ja keď toto robím, tak neviem dýchať. Tak neviem. Fuj. Neviem dýchať tak, takže to možno robiť na fotkách. Tak to využívam. To keď som to nevedel spraviť, ja som sa to naučil tým, že som to spamoval ten movement. Neviem, je to metóda, nie je to metóda, povedzte vy. A ne som to už raz rozprával, takže teraz ideme správať tie nové veci, lebo doteraz som povedal všetko v tom predošlom videu. Takže najviac sa teším na tie drogy, až mi príde výplata. Bude zábavné. Takže ja to môžem byť produktívny vtedy. A ďalšia veľká vec. Musím zmeniť ten content, lebo
Ja som chcel točiť také kvalitné videá raz za týždeň, viete. Ale ja neviem, ja proste neviem robiť kvalitné videá, som proste úplne kokot. Takže musím akože znížiť túto kvalitu a zvýšim kvantitu. Takže bude viacej menej kvalitných videí, budem točiť pičoviny typu ako legálne niekoho zavraždiť a aby ti to prešlo, nejaké tak pičoviny a robím o tom prezentáciu a budem tam ja povedať na webke nekvalitné. Možno zapiem mobil, uvidím, jak to budem cítiť. Teoreticky môžem robiť na svojom blonde máš takú zlú kvalitu asi. Predtým som na to jedno video, čo tam mám Maxing God Opposite, tak to som ukradol spolubíjacom iPhone. Aby tam bola pekná kvalita. To je pekné svetlo, ja som hlavne pekný. Ale to je dobré svetlo. Mám červené oči. Ale som si kúpil Lumify. Trochu mungujem. BB krém ma tiež nastane na film. Pery zanedbávam poslednou dobou. Už si nadávam ani lip balm, ani nič. To na tým budem musieť robiť trochu research, ako ich maxovať. A tak, takže teraz idem do školy opäť, takže očakávam, typujem, že nechcem nič slobovať, až fakt neviem, či to dokážem, ale chcel by som ešte natočiť nejaké video. Nejaké tie nízkokvalitné video, by som fakt chcel vydať, že tu by som mohol zvládnuť aspoň jedno za týždeň. Ale si vždy stanovím, že režim, že raz za týždeň, alebo dvakrát za týždeň, alebo tak, alebo raz za mesiac, no to som nemal taký režim, ale nikdy sa zvládnem dodržať. Fakt, že nikdy. To je akože fakt, že zle. Že vždy vydám jedno video a potom, že pauzička pol roka. Čo? No, vlastne ja musím ešte zastrihať shorty a reels z toho jednoho YouTube videa, takže aj to bude mať content. To by som mohol robiť dneska, nie, dneska to bude fakt, neviem, čo sa mi nechce dneska. vidíte tam problém. Ešte to asi trošku posledíme, keď je pekné svetlo, takže točím si pár TikTokov a ako drafty. Potom cez to budem dávať nejaký radikálny text, čo ma napadne. Pekné svetlo. A ešte s tým TikTok filtrom možno budem vyzerať jak mid-tier normy. To je pekné. Užívajte života. A tak. Potom niekedy naslúšam ďalšiu nega epizódu. V blízkej budúcnosti. Chcel som rozprávať ešte o niečom, ale už sa mi nechce. Aj sa pekne. Aj.